Vitajte v Podunajskej nížine v obci Dvory nad Žitavou. Tu sa nachádza prímestský viacgeneračný rodinný dom, ktorý hľadá nového majiteľa. Dom je postavený na takmer 8-árovom pozemku s upravenou záhradou a vedľajšou stavbou priamo vo dvore, kde viete spojiť komfortné bývanie viacčlennej rodiny a prevádzku rodinného podniku. Celková plocha domu je necelých 300 m2, užitková 250. Dom vás osloví priestrannou zimnou záhradou, nadčasovou kuchyňou, vkusnou obývacou izbou, interiérovými dverami z masívu a hlavne potenciálom suterénu a podkrovia, ktoré si vie nový majiteľ dotvoriť podľa seba. Vo finále vám nehnuteľnosť ponúkne 12 samostatných izieb. Bonusom pre milovníkov vína je pôvodná pivnica s tehlovou klenbou a ideálnou klímou, ktorá si toho už pamätá mnoho. Ak vás dom a jeho potenciál zaujal, neváhajte ma kontaktovať. Rada vás s ním prevediem. Broker Consulting. Financie, reality spolu.